Nie. Čaute, zdravím vás, kamoši, vítajte pri novom videu. Dnes sa vydáme na Mravečník. Práve vychádzame po cyklo z Krásna a si to dáme potom po cyklo na Lutište, na Radvozku, na Lutište, na Mravečník. Ak bude dosť času, dáme si ešte zrnúť do Terchovej. Poďte sa s nami pozrieť na tento výjazd. Mravečník je epický vrch s krásnym výhľadom, takže tešíme sa, keď tam dorazíme. No a zatiaľ takto, po cyklo trase. Tak kamoši, vítajte na klubine pri ihrisku. Kedysi tu bola aj bufeta, lavička, teraz tu nie už ani lavička. Myslím, že u králika sa toto volá. No a my sme mali dneska viacero variant. Jedna bola ísť na priehradu z priehrady do Terchovej cez Mravečník, ale na to už asi čas nevyjde, pretože však o 5 je tma. Takže asi to dáme po ceste na ten Mravečník a potom podľa toho, aký bude čas, tak buď zbehneme do Terchovej, alebo sa vrátime cez tú krásnu zvoničku do Vadičova po tých lúkach. Uvidíme, no. Každopádne je krásne počasie, takže chceli sme sedieť doma a ja som rozmýšľal nejaký trip dlhší, takže dnes každopádne ako to bude, tak tých 50 kilákov by to malo byť, možno viac, možno niečo menej, uvidíme. Ale Mravečník je rádherný, ja som tam bol kedysi za rukou, keď sme plnili vrchársku kornu Žilinskú, takže ten určite doporučujem. Môžete sa tešiť na krásne výhrady a parádnu cyklotrasu, to si samozrejme ukážeme. No a my sme si dali trošku oddych a ideme pokračovať ďalej. Jaký môj kameňový brutalit? Že kedy sme boli na kameňovej brutalite? Tam si ja pomaly, aby som zošúkal hrzu z tých pastorkov. Áno. Kamoši, vítajte na Starej Bystrici. Momentálne sme odbočili doprava, smer Lutiše, na sedlo Lutiška hlavne teda. Takže ideme teraz sa vrhnúť do tejto časti dnešnej trasy. Chvíľku po cyklu a potom po ceste. Cez rieku ideš? Teraz to vyzerá zaujímavejšie. Radvozská cyklotrasa, teraz sme si dali pauzičku pri miestnej škole, kde je aj ihrisko fit. Dnes sme si trošku sa pretiahli z tých kostí, nie seba sa. No a pokračujeme ďalej. Momentálne najbližší cieľ a odpočinok bude sedlo Lutiška. Ešte možno sa stane v obchode doplniť nejakú energii. Takéto krásne počasíčko sme vychytali. Ani zima, ani teplo. Na to, že bola včera výchrica, aj predvčerom a pršalo, tak super. Cesta naspäť asi definitívne bude cez Vadičov. Takže Lutiška, Mravečník, Lutiška, Vadičov domov. Dnes asi do Terchovej nebudeme stíhať. Necháme si na jar trošku dlhšiu variantu. No takže takto sme to asi dneska vymysleli. Každopádne skvelý deň, užívame si to. Ja som dlhšie nebol na bajku, asi hádam aj týždeň. Mal som pracovné povinnosti a potom pršalo, takže teraz som veľmi nabudený a namotivovaný šľapa, takže ma to nesmierne baví. Dobre. Tak momentálne sa nachádzame v centre obce Lutiše. Až nás čaká presun pod kopec a potom poriadny výšľam na sedlo Lutiška. Tam máme pauzičku a potom už výšľam na samotný Mravečník, takže pomaly sa blížime takým pohodovým tempom a užívame si slniečko. Ju, to už mám iba 2 či 3. Áno. Jasne. Takže koľko vyšľapeme? Či už ideme rovno peši? A je tam, vyšľapeme. Dobre.
Ale ak sa otočí, tak dosadáme. Joj, e-bike. Tak kamoši, dali sme sa do stúpania. Momentálne už šľapeme na sedlo Utiška. To je dosť veľká premávka. No a týmto chcem pozdraviť Vlada Trojaka, pretože on všetky takéto kopce šľape a týmto mu skladám klobučík, pretože ja už nevládzim teraz. Každopádne pozrite aj Vladov kanál, Vlado Trojak na YouTube, na láskové tipy, na výlety a bike viazdy. A my sa ideme trápiť ďalej do sedla Utiška. Ty máš rád prudské kopce, ale ty rád tlačíš, ja som zabudol. Dobrá logika. Nie, aj tu máš také mecky na skakanie. Tak, momentálne sa už nachádzame na sedle Utiška, nejakých, koľko to má. ...670 metrov a ideme na mravečník, ktorý má nejakých 995 skoro kilo, či tisíc teda. Počasie je parádne, takže jednou stranou hore, druhou dole. Zase sa tu za chvíľku vrátime, takže poďme sa spolu pozrieť na mravečník. A toto správa, prídeme dole. Toto sa vrátime. Pekne. Úžasne dlho. Fotím. Zasedlom dole. Však kinder bicykel. Tak, už vstúpame pomaly na mravečník. Teda, ešte sme na začiatku. Trošku sme tam poblbili na jednom skalnom zráze. A Števko sa tu viaši na kameňoch a na vlákach. Proste zábava, jak má byť. Si to natočiť, ako tlačíš. Čo viem, že tu obchia tak? Hej. Tak už sa nachádzame zhruba asi v polke vyšľapu. Väčšinou teda času tlačíme. A občas takýto miernejší šľapneme, ale fakt minimočne. Moc sa nám nechce, však je to známe, že my skôr dole si užívame ako hore, takže len tak, relaxačne do hora. To je krásne, ty kokos, tá hora. Brutál. Ni? Ty fetoš. Tak pozrite na ten nádherný výhrad, to nie sme ešte aj na vrchu, hore keď sa preklopíme, tak bude výhrad aj na Terchovskú stranu, teraz momentálne Kysuce, tamto Radon hora pred nami, nádhera, fakt to tu vyzerá úplne brutálne. Krásne počasíčko, Štefan v plnej forme. Nie. Ja neviem. Tak kamoši, update, našli sme modrú turistickú. Vyzerá to, že dole pôjdeme dať auto. Takže hádam, tu žiadny človek nebude. Štefan bude kačičkovať, aby sme ich odplašili. A asi to bude väčšia sranda ako po tej šotoline. Takže cestou dole nedáme aj nejaký akoby trailik. Tak dávame si teraz modrú aj hore, aby sme to trošku nasytili, že jak to bude. Je to pekné. Štefan plánuje už harakiri misie. Sám ti zamkne pred, nájdeš, to povede. Rovno do toho suchára. Nie. Nie. Ale, a tak to by sa dalo. Ale myslím, že sme si to aj skráčili cestu hore celkom. Hej. To vodítko? Super. Tak kamoši, vítajte na mravečníku, na našom bufetovom stoliku. Tak to nech to tu vyzierá.
Predtým sme robili fotky s ostatným, hodím vám tú fotku, akože treba sa vynájsť. No a dáme si teda dole tú turistickú a užite si tu s nami takýto krásny výhrad. My sa tu najeme a potom teda pôjdeme dole do sedla letiska. Doľava. Počkaj, vyčistím. Asi je čisté. Aj, dobre. Rodov. Drž sa v tej kolej. To ťa pekne podrží v tej zákrute. Alebo aj nie. Ježiš, ja idem po tvojej stope a tu neviem. Skoro som letel. Však ty pôjdeš len šmíkom. Oj, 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 strom. Hopla. Tu možno asi nenaskáčem. Ja ťa vidím len šmíkať. Mám reťaz? Mám. Tak a pustí to, keď sa smieram. Som to pustil trocha viac, ale... Uvidíš na kamere, skoro som tam vidieť toto sklasa v jednej. Ja idem. Že či to reťaz dobre držím? Á, to je jedno. Medzi etapa. Cez tiež ťak skoč. Ďakujem. To sa nedá ani brzdiť. Teraz ideme do neznámeho. Korienky pekne šmykajú. Dobré schody sú tu. Klopka. No to je také, nájdeme jeden chodník pekný.
Jak ťa čmíka. Také budú za nami koľaje. Opatr, oj. Taký si úzky. Oj. Ja idem za tebou. Dáme. Tak, Modrá sa konala iba prvé dve časti, do tretiu sme sa museli vrátiť, pretože masaker, však ste videli, hodil som tam duba. Štefan skoro spadol pešo, takže teraz ide tu dole po šutolinke a vidíme sa v sedle Lutiška za chvíľku. Nie, ho zapnú tu. Áno. Troška mi šmyklo predne. Ja neviem, nedelal som sa. Kameru som sa delal tiež špinavá. Sedlo Lutiše.